Vedeli ste, že v celom Trenčianskom okrese sa predávajú iba 4 garzonky a zrovna tá najväčšia je práve teraz v našej ponuke. Chodba s priestorom pre rolldoor a minikumbal, kde sa vojde napríklad chladnička. V minulosti rekonštruovaná kúpeľňa s toaletou a so sprchovacím kútom. Obývacia izba s linkou pre tých náročnejších spolu s chodbou pripravená na rekonštrukciu. Čistých 28 m2 v zateplenej bytovke, k tomu naviac pivnica, no a v neposlednom rade priestranná loďia s týmto krásnym západným výhľadom. Vedeli ste, že v celom Trenčianskom okrese sa predávajú iba 4 garzonky a zrovna tá najväčšia je práve teraz v našej ponuke. Chodba s priestorom pre rolldoor a minikumbal, kde sa vojde napríklad chladnička. V minulosti rekonštruovaná kúpeľňa s toaletou a so